pozri, aká kapustnica. Vaňovkový cukor, tam dáme troška, tam dáme soli. Op, ježiš, papriku. Ó, to si pošmaknú na tom, to bude magnifik. Už tak sa teším už. Ochutnám, ale neskôr. Ochutnaj, dobrú chuť. Čo? Chutil mi to jak z vratky. V strede tu bude točiť Rora. Rúra! Jaká Rora? Rúra! To nie je kanál Rora, to je anál Rúra. Všetká špina cez ňu pretečie. Joj! Moc! Nebeská! Moc! Toto bolo len zopár momentov z dnešného života po farme.